Po výdatnej snehovej nádielke zostalo na cestách a chodníkoch množstvo prachu a posypového materiálu. Mesto Senica začalo s jarným čistením miestnych komunikácií a chodníkov. Už v polovici februára aktivační pracovníci ručne vyčistili cyklotrasu a od 4. marca vyšli do ulic aj stroje. Museli sme čakať na túto techniku trošku dlhšie, pretože táto technika sa taktiež využíva na uhrňanie snehu a nechceli sme riskovať to, že tieto prístroje si upravíme na čistenie ciest a následne by snežilo a nebolo by čím uhrňať alebo upravovať dané chodníky a cesty. Menšie auto určené na chodníky a veľké na cesty mesto získalo v roku 2011 z projektu Ovzdušie bez prachu v meste Senica. Stroje majú v správe technické služby. Za každým autom chodí ďalší pracovník, ktorý neporiadok ručne dočisťuje. Mesto má v správe 65 kilometrov ciest, 120 kilometrov chodníkov a takmer 62 tisíc metrov štvorcových parkovísk. K súčinnosti vyzýva aj obyvateľov mesta, aby rešpektovali dopravné značky, ktoré na čistenie upozorňujú a svojimi autami neblokovali cesty a parkoviská.